Použitie interaktívnej tabule, základné nástroje. Elektronickú tabuľu môžeme používať ako bežnú bielu tabuľu, to znamená, je to čo najjednoduchšie písať na ňu, ako projekčnú plochu, premietať vlastné PowerPoint prezentácie, filmy alebo rôzne materiály z pripojeného počítača. Ako multimediálnu tabuľu, využiť, že tabuľa je ozvučená, to je prehrávať zvuky, ozvučené filmy, hudobné skladby z počítača. Výhodou interaktívnej tabule je, že zahŕňa všetky spomínané 3 možnosti. Interaktívnej tabule sa môžeme dotýkať a pracovať s ňou ako s počítačom priamo z jej plochy. Interaktívnu tabuľu môžeme používať v 2 základných režimoch, použiť ju s hotovou PowerPoint prezentáciou, s iným softvérovým vybavením počítača alebo v režime elektronického flipchartu. Ak zapneme interaktívnu tabuľu s počítačom a po spustení aplikácie ActiveInspire sa predvádzací zošit otvorí automaticky, na prvej strane jeho plochy sa nachádza hlavný panel nástrojov, vľavo sa nachádza prehliadač stránok. Hlavný panel nástrojov má na hornej lište 3 ponuky, a to možnosti panela s nástrojmi, to je prvá ponuka, ako vidíte. Tie možnosti znamenajú, že hlavný panel nástrojov môžeme napríklad ukotviť vľavo, alebo naspäť, čo ja viem, vpravo, alebo môžeme tiež ukotviť na vrch, ukotviť na spodok. Takisto môžeme si dať napríklad plávajúce, kedy s tým hlavným panelom môžeme ľubovoľne pohybovať. Ja však zvolím naspäť ukotviť vpravo. Druhá ikonka znamená, že hlavný panel nástrojov si môžeme buď rozbaliť, alebo naspäť ho môžeme minimalizovať. Tretia ikonka, dáme si ho naspäť, maximalizovať. Tretia ikonka znamená, že hlavný panel nástrojov sa nám bude zasúvať a vysúvať, znamená prichytiť panel nástrojov. To znamená, že ak budeme pracovať, tak nám pri práci nebude zavadzať. Ak naň opäť klikneme, tak hlavný panel nástrojov bude prichytený vpravo a nebude sa pohybovať. Vľavo sa nachádza prehliadač stránok a môžeme hovoriť o paneli s prehliadačmi, pričom prehliadače sú prehliadač stránok, zdrojov, objektov, poznámok, vlastností, akcií, hlasovania. Poďme na ďalšiu stránku. Nástroje hlavného panela nástrojov sú napríklad vybrať, pero, zvýrazňovač, guma, výplň, tvary, konektor, text, vyčistiť, vrátiť snímku, späť upraviť, znova. Nástroj vybrať. Tento nástroj aktivujeme ikonkou v tvare šípky, ktorá sa nachádza v hlavnom paneli nástrojov. Tento nástroj umožňuje vybrať a interaktívne pracovať s objektmi na stránke predvádzacieho zošita, na ktorej sa zobrazuje ako šípka, alebo na objekte ako šípka s takou hviezdičkou, s krížikom. Použitím tohto nástroja môžeme obrázky premiesňovať, môžeme ich po kliknutí zmenšovať alebo zväčšovať, alebo ich môžeme aj otáčať. Týmto nástrojom aktivujeme a uskutočňujeme akýkoľvek výber na interaktívnej tabuli, a to 3 spôsobmi. Myškou počítača, pomocou ActivePen, čiže interaktívneho pera, alebo čuknutím, dotykom prsta. To znamená, ActivePen alebo náš prst používame rovnako ako myš počítača.
Pričom ľavý klik myšou sa rovná jednému ťuknutiu prstom na tabuľu alebo krátkemu ostrému jednokliku hrotom alebo stiskom hrotu interaktívneho pera. Pravý klik myšou rovná sa 2 ťuknutia prstom na tabuľu alebo krátky ostrý jeden stisk tlačidla na tele interaktívneho pera. Ideme naspäť do predvádzacieho zošita. Tu vidíte interaktívne pero, Active Pen, pravé kliknutie, ľavé kliknutie. Na ďalšiu stránku. Text. Ďalším dôležitým nástrojom je nástroj text. Ikona je v tvare písmenka T v hlavnom paneli nástrojov a umožňuje nám pridávať na stránku predvádzacieho zošita textové objekty alebo ich upravovať. Môžeme napríklad vybrať nástroj text a po kliknutí na stránku predvádzacieho zošita vložiť nový textový objekt. Takže text, klikneme a máme nový textový objekt, s ktorým môžeme pracovať. Môžeme ho upravovať v režime úprav. V hornej časti sa objaví panel nástrojov, ako vidíte, a môžeme teda ten text pomocou neho formátovať. Napríklad, ak prejdem na tento text, tak v podstate môžem meniť jeho farbu, môžem meniť jeho veľkosť písma, v tomto prípade môžeme zmenšiť, musíme si samozrejme označiť, čo ja viem, dáme si menší text a podobne. Ďalším krokom je, že ak chceme, aby tento text bol uložený na ploche alebo teda na stránke predvádzacieho zošita, stačí, ak kurzor klikneme mimo textu a vidíme, že tento text bol uložený alebo teda zapísaný. Poďme na ďalšiu stránku. Ďalším nástrojom je nástroj pero, ktoré sa aktivuje vždy hneď po spustení tabule až dovtedy, pokiaľ nevyberieme iný nástroj. Pero sa nachádza tu, ikonka pera, a čo sa týka pera, môžeme si voliť buď farebnú škálu, čiže môžeme rôzne farby pera voliť, a to buď zo základnej farebnej škály alebo z palety farieb, ktorú si môžeme rozbaliť pravým kliknutím a namiešať svoje vlastné farby. Mohli by sme namiešať, alebo môžeme tiež meniť a zvoliť si rôznu hrúbku pera. Takže ak si zvolím nástroj pero, zvolím si ružovú farbu, zvolím si tú najväčšiu hrúbku, tak potom to bude vyzerať asi takto. Naopak si môžem dať menšiu hrúbku pera a je to takmer neviditeľná línia. Základná farebná škála je daná pri inštalácii Active Inspire. Základných farieb je 8. Túto škálu, ako som spomínala, môžeme si zväčšiť na 8 až 24 farieb. Dôležitou poznámkou je, že treba kresliť alebo písať pomaly, aby ťahy boli neprerušované bez malých anotácií. Poďme na ďalší nástroj. Ďalším nástrojom je zvýrazňovač alebo taká fixka, taký marker, ktorá sa nachádza v paneli nástrojov v podobe teda tejto ikonky. Zvýrazňovač funguje podobne ako pero, môžeme takisto meniť jeho farbu a jeho hrúbku. Musíme si ho najprv zvoliť, čiže zvolíme si zvýrazňovač, farbu, hrúbku máme. Dôležitým rozdielom je, že kým pero prefarbí text, zvýrazňovač nie. Text ostane viditeľný. Máme tu cvičenie, takže zvolíme si naspäť. Dáme naspäť to, čo sme tam načmárali. Tak, čo budeme robiť? Zvýrazne pridáme mená akostné žltou farbou a vzťahové bielou farbou. Takže idem na tie vzťahové, zvolím si teda
zvýrazňovač, zvolím si bielu farbičku a idem na vzťahové, pridávame na vzťahové, to znamená snehová, olejový, slnečnicový, jesenný, mali by byť vzťahové prídavné mená. Ak nie, tak nech mi to slovenčinári prepáčia. Ďalším nástrojom, ak pôjdeme na ďalšiu stranu, je výplň. Výplň je vlastne nástroj, ktorý má ikonku v tvare konvičky v hlavnom paneli nástrojov a takisto si môžeme voliť jeho farby. Nástroj vyplní všetky objekty, ktoré sú ohraničené. To znamená, ak si zvolím žltú výplň, strecha bude žltá. Ak si zvolím bielu farbičku, hodiny budú biele. Ale takisto môžem vyplniť aj pozadie, zafarbiť. Dajme si také zvláštne hnedé pozadie. Ideme na výber a presunieme sa a pokračujeme na ďalšej strane. Máme tu námety na vyučovaciu hodinu. Námety pre vyučovaciu hodinu, ako na to. Napríklad môžeme mať takéto cvičenie na hodine anglického jazyka, že žiak má správne doplniť slová, ktoré sa pôvodne teda nachádzajú v žltom kruhu, slová na riadky. To znamená, plum doplní, že je jablko, pear, že je hruška, apple, slivka. Potom sám, ale žiak si môže kľudne skontrolovať, že sa teda pomýlil v slove slivka a v slove jablko. Takto teda funguje toto cvičenie. Je založené práve na tom, že bol použitý nástroj zvýrazňovač a poďme teda si vysvetliť, ako na to, ako takéto cvičenie žiakom pripraviť. Ďalšia strana. Mám tu už niečo predpripravené. Takže ako sme k tomu prišli? V prvom rade sme si teda pomocou nástroja tvar zvolili obdĺžnik, ktorý sme vyfarbili modrou farbou. Čiže farba výplne bola modrá a farba ohraničenia bola čierna, veľmi úzká línia. Ďalej sme si zvolili kruh žltej farby, žlté ohraničenie, jedno, mohli sme aj iné, kruh máme tu. Ďalším krokom bolo, že sme napísali anglické slovo apple čiernou farbou. To slovo vlastne bude vložené v tom krúžku. Ďalej sme si zvolili ďalšiu anotáciu, to znamená dvojicu slov v slovenčine a v angličtine, ekvivalenty hruška, pear. Všimnite si, že hruška, slovenský výraz je napísaný čiernou farbou, pear modrou a v tom boxe, v tom obdĺžniku anglický výraz nie je viditeľný. Čiže žiak má vlastne priradiť k tomu slovu hruška, má priradiť správny názov. Takže ak by sme teda mali mať správny názov, tak by sme si vlastne zapísali k slovu apple, k slovu teda hruška by sme napísali pear. Áno, to slovičko nám tu chýba. Pear. Pear. Tak. Máme. No a máme žltý krúžok, to znamená, žiak priradí k hruške pear, nevie, či to je správne a ak teda prejdeme žltým kruhom, tak zistíme, že skutočne je to tak. To je podstata vlastne tohto cvičenia.
podobným spôsobom, poďme na ďalšiu stránku predvádzacieho zošita, podobne fungujú aj ďalšie dva príklady. Magický tunel. Zase máme tu anglické výrazy banán. Na jednej strane sa nám teda objavuje v slovenskom jazyku, na druhej strane v angličtine, čo je celkom zaujímavé, pomaranč cez magický tunel prešiel a je z toho orange. Takisto podobným spôsobom sme vlastne vytvorili tento magický tunel. Podstata je tá, že slová sme vždy zvolili v opačných farbách. Čiže ak máme slovenské povedané banán je pomarančovej farby na ľavej strane a opačne na pravej strane je bledomodrý. Tým pádom vlastne je viditeľný iba jeden názov vždy na každej strane alebo v každom obdĺžniku. Šípka, alebo ten tunel je v podstate len pre efekt. Poďme na ďalšiu stránku. Zábavné príklady v matematike fungujú na tom istom príklade, ako sme povedali. Žabka čarovná, žabka kráľovná, možno deti viac aktivuje, malé deti poteší. 2 minus 1 sa rovná 1 alebo 1. Zase ten istý spôsob. Opačne sme zvolili farby, to znamená na šedom podklade hnedú a na hnedom podklade šedú, aby bol viditeľný buď príklad alebo výsledok. Aby to bolo zaujímavejšie, prejdeme cez žabku, ale ak by sme ju tam nemali, aj tak funguje vlastne tento príklad. A všetky tieto príklady sú založené na tom, že sme využili nástroj vložiť, nástroj výplň, využili sme nástroj text, pero a zobrali sme si, alebo sme teda vložili obrázky z prehliadača obrázkov, alebo teda z knižnice. Poďme na ďalšiu stranu. Ideme ďalej. Ďalším nástrojom je guma. Ak sa vrátime, ak teda sa stane, že sa vám objaví alebo nejakým spôsobom si vytvoríte novú stránku predvádzacieho zošita, jednoducho stačí len stlačiť delete a tá stránka zmizne, sa odstráni. Poďme teda na ďalší nástroj. Ďalším nástrojom je guma. Veľmi dôležitý nástroj, pretože tiež sa teda nachádza v hlavnom paneli nástrojov, ako môžete vidieť. Je tu táto ikonka. Táto guma vymaže z predvádzacieho zošita zo stránky všetky anotácie vytvorené pomocou nástrojov pero, zvýrazňovač a modifikátor pera. Avšak pozor, objekty, obrázky, importovaný text sa nevymaže. To znamená, že ak napíšeme, napíšeme perom niečo, alebo si zvolíme zvýrazňovač, napíšeme zvýrazňovač, alebo urobíme nejakú čiaru. Ak si zvolíme gumu, samozrejme môžeme tiež meniť hrúbku, tak tá guma jednoducho tie anotácie vymaže, ale iné, napríklad objekty, obrázky, guma nemaže. Ako to využiť na vyučovacích hodinách? Takže na hodine slovenského jazyka je takéto cvičenie. Doplň do vied zámena zo zátvorky. Žiaci majú zámena v zátvorke a jednoduchým spôsobom si teda vyberú správne zámienko, ktoré doplňa na riadok. Sa ťa nebojíme my. Takže vyberieme si pero, zvolíme si nejakú vhodnú hrúbku, zvolíme si takúto farbičku a tento žiačik, keďže dával v škole pozor, vie, že my sa píše s tvrdým i. Príde iný žiačik, ktorý má doplniť podaj pohár vody. Podaj mi. Vyberieme znova pero, môžeme si dať menšiu hrúbku, vyberieme si červenú farbičku a žiačik si myslí, že má byť my.
s tvrdým I, ale potom si povie, neurobil som chybu, takže si zvolí gumu, vygumuje nesprávnu odpoveď a pomocou nástroja pero môže napísať to, čo by malo byť. Podaj mi mne, čiže s mäkkým I. Poďme na ďalšiu stranu. Ďalšie možnosti mazania. Ďalšie možnosti mazania sú vyčistiť, späť odstrániť text, znova. Na odstránenie anotácií, to znamená všetko, čo je napísané perom alebo zvýrazňovačom, zvolíme nástroj vyčistiť. Je to taký sprejík. Vyčistiť pripomienky. Odstránené však budú len anotácie, nie obrázky. Čiže vyčistiť pripomienky. V tom prípade sa mi vyčistí, čo je napísané, teda buď perom alebo zvýrazňovačom. Ak zvolíme v rozbalnej ponuke vyčistiť objekty, tak vtedy nám zmizne zo stránky všetko. Ale my ideme naspäť. Ďalšiu možnosť mazania máme použitím nástrojov späť, odstraniť text a znova. Čo to znamená? Ak si zvolíme späť, to je táto ikonka, vráti sa späť alebo znova sa zopakujeme poslednú akciu. Napríklad použitie výplne alebo čokoľvek. Čiže to, čo sme, ten krok predtým. Ďalším nástrojom teda je znova, to je tento nástroj. Môžeme kliknúť opakovanie a tak vrátiť späť alebo znovu urobiť potrebné akcie. No, čiže takto fungujú tieto nástroje.